Takže. Vítajte v autoservise Brázda. Máme diagnostiku na všetko. Automobilový aj kamionový program. Vďaka čítačke EOBD dokážeme poruchu diagnostikovať rýchlo a rovnako rýchlo ju aj odstrániť k vašej spokojnosti. My dva sme boli stokrát lepšie. Okrem čítačky OBD2 ponúkame aj kontrolu. Kontrolu geometrie, regloskop, tlakové testery. Je vám niečo smiešné? Hej, trochu. Ale to nevadí. Nie, nevadí. Ako, ja len hovorím, že my s Charliem sme už dneska natočili zabriak z akčného filmu a ty máš povedať pol vety, ani to ti nejde. Hej, hlavne, že ty sa furt pozeráš do kamery. A čo? A tak mám taký problém. A ty čo? Ty si uspávač hadov zase. No, jasné, veď aj ty furt čumíš do kamery. Áno. Áno, lebo sa prihováram svojim budúcim zákazníkom, nie? Prihováraš alebo ich uspávaš? Počúvaj! Dobre, hej, hej, hej! Stop! Ja už fakt nevládzem. Krišo, možno je to len preto, že si unavený. No, no. A okrem toho ľudia vôbec nevedia, čo je to EOBD alebo regloskop. Regloskop. Dobre. Proste je to nudné a monotónne. Mal by si použiť svoj šarm. Ty sa vieš odviazať. Ako odviazať? Čo mám natriasať zadkom? Čo som nejaká modelka? Ja som automechanik, rozumieš? Okrem toho z duše nenávidím kameru. No počkaj. Ale my máme niekoho, kto si to pred kamerou brutálne užíva. A prečo nám to nenapadlo skôr? Koho? To by je totálna pecka. Počkaj, o kom to hovoríš? Čau. Máš 5 minút. Dobre, tak ak máš, tak rýchlo poď do garáže. Neboj sa, otcovi sa to bude páčiť. Dobre, čau, čau.